Takže čaute ľudia, zdravím vás u nového videa. Dneska budeme odpávať petardy vo vode a nakoniec si dve dáme do diery a potom ešte uvidíme, čo zrobíme. Dáme si kromku od triplexu, to bude prvá, a potom si dáme ešte Dumble Nano. Na vedľa. Asi zlyhala. Tak asi zlyhala. Takže teraz Dumble Nano. Zatiaľ postupne. To bolo také malé prdnutie.